Je útorok, máme 17. december, pripravené sú správy. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol s regionálnou riaditeľkou Svetovej banky pre Západný Balkán, Európu a Strednú Áziu, Lindou van Gelderovou. Pri tej príležitosti požiadal o pomoc túto medzinárodnú finančnú inštitúciu, aby sa vykonali ešte silnejšie reformy a zrýchlil sa rast srbskej ekonomiky. Van Gelderová prizvukovala, že srbské reformy v roku 2014 priniesli výborné výsledky, avšak aby sa naša krajina pripojila k najrozvinutejším európskym štátom, bude musieť zosilniť a zrýchliť proces reforiem vo všetkých sférach spoločenského života. Na stretnutí sa dohodli, že sa prezident Vučić do konca roka ešte raz stretne s predstaviteľmi Svetovej banky. Novosadský primátor Miloš Vučević v spoločnosti s premiérkou Annou Brnabičovou a jej slovinským kolegom Marianom Šarcom navštívili budúci kreatívny dištrikt, ktorý je jeden z najvýznamnejších počinov v rámci projektu Nový Sad 2021 Európske hlavné mesto kultúry. Na mieste bývalej priemyselnej štvrte, tzv. Čínskej štvrte, bude formované ešte jedno mestské stredisko určené najmä pre mladých ľudí. Priestory bývalých priemyselných objektov sa stanú epicentrami kultúrnej a kreatívnej tvorby a podnikateľstva. Kikindu a okolité mestá v noci zasiahlo zemetrasenie o sile 3,4 stupňa na Richterovej stupnici. Republikový seizmologický ústav tiež potvrdil tieto informácie na svojej webovej stránke. Zemetrasenie bolo zaznamenané v okolí Kikindy asi okolo pol druhej po polnoci. Epicentrum bolo v hĺbke 12 kilometrov. Podľa prvých neoficiálnych informácií chvenie zeme vyvolalo u ľudí strach a úzkosť, ale na objektoch neboli žiadne materiálne škody. Počas víkendu zo soboty na nedeľu neznámi vandali v centre Vojky ničili inventár obce, konkrétne vytrhávali verejné smetné koše a rozhadzovali ich po okolí, ničili stromy a kovové ohrady postavené na ochranu okolo mladých stromov, zvalili aj kovovú bránu. Predpokladá sa, že ide o dielo podnapitej mládeže. Miestne spoločenstvo sa obrátilo na príslušné orgány, aby tento prípad objasnili. Spolupráca obce Stará Pazova s Republikou Srbskou by mohla byť v ďalšom období intenzívnejšia a mohla by sa týkať najmä oblasti hospodárstva. Toto je jeden z uzáverov na 37. zasadnutí Sociálno-ekonomickej rady obce Stará Pazova, ktorá sa konala včera v malej sále Bielej budovy. Na programe zasadnutia bol aj bod týkajúci sa organizovania verejnej tribúny na tému Výsledky boja proti šedej ekonomike a nelegálnej práci od roku 2017 do roku 2019. Ďalej bod týkajúci sa účasti na veľtrhoch v Modriči, Doboji a Paračine. Členovia rady okrem iného zvažovali aj iniciatívu Federácie nezávislých odborových zväzov Srbska, ktorá navrhuje zakázať pracovať obchodom v nedeľu a dali im plnú podporu. Polročný koncert žiakov elokovaného oddelenia Základnej umeleckej školy Teodor Toša Andrejevič sa konal včera o 17. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove. Predstavilo sa tu okolo 20 žiakov, ktorí hrajú na klavír, harmoniku, flautu a husle. Výučba týchto žiakov sa počas roka koná v priestoroch Slovenského domu v Starej Pazove. Pred Vianocami sa zvyknú organizovať vianočné bazári alebo jarmoky. Bude tomu tak aj v Základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, a to zajtra 18. decembra od 15. do 17. hodiny v priestoroch telocvične. Tento program pripravujú žiaci, budú predávať svoje vlastnoručne vyrobené veci alebo svoje hračky, knihy či iné drobnosti. Príďte ich podporiť a pozrieť sa na školský vianočný bazár zajtra od 15. do 17. hodiny. Dávame vám do pozornosti výstavu Vianočná pohľadnica, ktorá sa bude konať zajtra o 17. hodine v priestoroch Skúsu hrdinu Janka Čmelíka. Ide o výstavu v spolupráci s Oravským kultúrnym strediskom v Dolnom Kubíne na Slovensku a strediskom pre kultúru Stará Pazova a je to 16. ročník medzinárodnej posúťažnej výstavy detských výtvarných prác. Má putovný charakter a mohla si ju pozrieť verejnosť v Dolnom Kubíne, Bratislave, ďalej v Poľsku a teraz pricestovala aj k nám. Vernisáž je zajtra, teda v stredu o 17. hodine v spolku a výstava potrvá do 17. januára.
Staropazovčania sa môžu tešiť na Silvestrovskú noc, kedy čakáme nový rok, a to na námestí doktora Zorana Dindiča ich bude zabávať známy spevák Milan Topalovič Topalko. V sprievode orchestra For You Band na veľkom pódiu ponúkne prítomným niekoľkohodinový koncert ľudových, ale aj domácich populárnych piesní, teda viaceré hudobné štýly pre všetky generácie. Koncert začne posledný deň v roku o 22. hodine. Presne o polnoci bude pripravený ohňostroj. Podujatie sponzoruje obec Stará Pazova s cieľom ponúknuť svojim občanom príjemnú oslavu nového roka. V stredu, týždeň pred Vianocami, nezvyčajné teplé počasie, slnečno s teplotami od 5 do 17 stupňov. Meteorológovia však pripúšťajú aj oblačné intervaly. Do obeda slabý vietor z juhozápadu, po obede slabý z juhovýchodu. Ešte sa pozrieme, kto má dôvod na oslavu. Dnes meniny slávy Kornélia a Korina, zajtra to budú Osvetín a Sláva. My vám želáme ešte krásny zvyšok dňa, majte sa pekne.